No nám len tie ponožky mohol ukradnúť. Zase musíme naštrikovať nové. Ale ja po večeroch by som mohla. Páru po páre. Večer čo večer. Ale už hasnem. Jaj. Tak takýto čaj som už nemal posledných 20 rokov, ani sa nepamätám. Čo ty, takýto čaj si nemal 20 rokov? Ja takýto čaj pijem každý deň. A nič nehovorím. Haha, to ešte ani nepil čaj, kedy som pil, keď som bol na návšteve v Turecku. Tam majú čaj. To je čaj. Piggy čaj. Haha, taký čaj si ešte nemal. No tak si dajme, ešte si dajme. Ten čaj je výborný. To bude veľmi kvalitný čaj. A čo tento tu? Doniesol nám nejaký nový druh čaju? Nie, to je ten, čo predáva ponožky, čo ich štrikuje. Aha, to je ten, čo štrikuje ponožky. Poď bližšie. Všetkých zdravím. To som ja, čo štrikujem ponožky. Á, to je on, čo štrikuje ponožky. Je to on. Pozri sa na neho. Vedel by si nám uštrikovať také ponožky, že cez neho môžeme preluhovať aj čaj. Máme tu taký dobrý čaj, že by sme cez neho chceli preluhovať tvoje ponožky. Je to možné? Tvoje ponožky sú dobré? Aha, myslíš si, že nevieme o ňom, že štrikuje doma ponožky. Ha. A potom si doma ešte sluhuje z toho čaj. Keď vyskočí najvyššie, tak z neho by mali vypadať všetky ponožky, ktoré má na sebe. Nechajte ma teraz ukázať mi moje dielo, ako skáčem na trampolíne a vypadávajú zo mňa ponožky. Tak mu to nechajme ukázať. Nech nám to ukáže. Ukáž nám to. Ale ten čaj je skvelý. Ešte tie jeho ponožky. Ešte tie ponožky, keby boli k tomu. A najväčší borec. Ľadoborec. Jak ťa chytím, tak ťa zjem. Jak ťa chytím. Juhu, ja, ju, ja, juhu. Au, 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 au. Au. Mam, nemám. Mám. Joj, ale si mi, na platničku rielo. A teraz do brucha, čo si normálni. Hneď naraz. Joj. Nemôžeš si kúpil slabé krídla? Dostanú sa ti padák, no tak je to hneď jasné. Ten, čo štrikuje ponožky, je lepší. Nechajte ma, ja ho rozbijem, ja ho roztrhám, ja ho neviem z čoho. Dobre, tak si vyhral, no dostaneš licenciu na tie svoje ponožky, no tak budeš ďalej plesť tie svoje ponožky. Tak ho nechajme pliesť ďalej tie ponožky, no alebo máme ešte niekoho ďalšieho, kto by ho chcel poraziť v pletení ponožiek? V pletení ponožiek už na ňo ide. Dá mu ešte niekto na frak v pletení ponožiek, alebo ho niekto umrčí.
Ale keď sa ma dotkneš, tak ti to vrátim trikrát. Raz, dva, tri. To som sa natočil, videl si to? To som sa natočil. Necháš ma, pustíš ma, lebo ťa hodím o zem. Ja som ti to pravil, pust ma, lebo ťa hodím o zem. Skoro. Nechám ťa žiť, lebo ešte budeš potrebný. Nebudem ťa zabíjať. Nie je to v mojom scenári, aby som ťa zabíjal. Nechám ťa žiť. Máš jedno šťastie, že som ťa nechal žiť. Čo nie je tu ešte niekto, kto bude chcieť pokúsiť sa zbaviť sa tohto vyrábača?